Uncharted 4 Free Aim Survival Mode, pojďme na to, Free Aim, boom, headshot vo Free Aim, takže treba si dávať pozor, keď hráte Hard Mode, pretože nepriateľ sú naozaj smrteľní. Granátik, takisto ak tieto granátiky, boom, bam, ok, musíte sa naozaj kryť a dávať si pozor, pretože len pár rán a ste mŕtvi. Takže naozaj realistické a free aim mierenie, čo vám poviem. Musíte naozaj mieriť. No, zoberme nejaký dynamitík. Dynamity sú super vec. Počkajte si na nepriateľa, hodíte granátik a BOOM! Najväčšia explózia ever. No možno nie ever. Tie efekty sú naozaj skvelé. Musíte hrať strategicky, hej. Tuto máme jedného. Dole. Vidíte, aký ten nepriateľ ľavo už bežal za gulomet. Nepriateľ sú v tejto hre celkom inteligentní. A granátik. A granát. Neviem, čo to bol za granát. Neviem, či to bol môj, čo som hodil, ale dobre, to je jedno. Keď sa objaví černota, viete, že sa musíte schovať, pretože dostanete jednu ranu a je po vás. Tu som sa snažil byť strategický a... nebezpečie. A tu som úplne zamrzol, že čo sa deje, čo sa deje, prosím, odíď. A debilko sa vrátil znova. Takže to skúsime míli. Tu sa znova, vidíte, dostal som jednu, dve rany a už sa červená mrazovka zčernila, čiže je to naozaj ťažké, tu mi pomohol Sally. Teraz čakáme, čakáme. O, toto nebol dobrý nápad. Neviem prečo, asi nemohol sa otočiť a strieľať na mňa, pretože neviem prečo odišiel z toho postu. Uncharted 4, len Uncharted 4 takéto cool killy. Takže vidíme sa na horúce. Čauko.